Ahoj, vítaj pri sledovaní dňa 3 nášho tripu do Nórska. Ako ste sa dozvedeli v minulej časti, tak na Nórsku sa rúti severoatlantická búrka Ingunn. Nachádzame sa práve v epicentre. Prejavy boli celú noc v podobe hustého sneženia a silnej výchrice. Vopred sa ospravedlňujem za kvalitu logov. Pri tých tuneloch a búrke mi dalo dosť práce zabrať ich dostaviť vôbec do stavu, ako ich uvidíte. Večer Mároš sa Veščarskou ukončil skôr nabíjanie s tým, že aby si neničil zbytočný akumulátor, že ráno si dobie, že ešte večer vypadol prúd. Výpadok stále trvá, takže nenabije nič, musíme sa pohnúť ďalej. Prichádzame do Mo i Rana, kde si dávame nabíjať auta. Tu sa stala nejaká chyba, Marošovi vôbec nezaznamenalo nabíjanie. Počasie je dosť extrémne, popri veľmi silnom vetre sa striedajú každú chvíľku iné počasia, od dažďa, krúpov, snežných búrok. Na cestách je buď sneh alebo ľad, alebo sú čisté, chvíľkami sa úplne vyjasní. Pokračujeme ďalej do oblasti, kde je uzatvorená hlavná cesta s tým, že sa stavíme niekde predtým a o 16:00 sa malo prehodnotiť, že či ju otvoria. Že tu nastala komplikácia, že oveľa skôr prestalo byť úplne vidieť na cestu a nevedeli sme sa pohnúť ďalej.
Nebolo ani kde zastať, popri cestách boli občas jazera, alebo nebolo vidno čo je mimo cesty, nebolo už potom vidno na ďalší stĺpik. V nejaký moment Maroš povedal, že nevidí už nič, že sa točí. Podarilo sa nám nejako točiť a vrátiť sa späť, s tým, že Maroš povedal, že končí, že ďalej sa nejde. A mal aj pravdu, lebo každú chvíľku sa aj medzi kolesa dostalo množstvo snehu, ktoré zľadovateľu, hlavne u mňa na Ioniq 6 bol problém ten ľad dostať von, že sú tam nízke podbehy. Keď sme sa vrátili do Moirama, tak môžete vidieť úplne čisté zábery. Dokonca tam nebol ani vietor, až potom prišiel v nárazoch. To rozhodnutie nepokračovať ďalej bolo nakoniec aj dobré. To, čo bolo predtým v oranžovom, tak už bolo zase v červenom. Takisto najbližší prechod do Švédska, ktorý bol zatvorený, tak behom hodiny sa zatvorili komplet po celej hranici prechody z Norska do Švédska. Čiže to počasie sa naozaj veľmi zhoršilo. S tým, že podľa predpovedí aj ďalší deň to malo pokračovať v rámci celého Norska pri pobreží. Sme sa rozhodli, že sa čo najskôr dostaneme z tejto oblasti preč. Ak sa rozhodujete v zime do Norska, tak určite vám doporučujem pozerať si Windy, záložku Extrémna predpoveď. A ďalej sú to potom dopravné stránky pre Norsko a Švédsko, kde vidíte, čo je uzatvorené, kedy sa situácia prehodnocuje, z akého dôvodu je daný úsek cesty uzatvorený. Odkazy na tieto stránky vám dám do popisu. Boli sme už unavení po celom dni. Ja som potreboval dokončiť mesačné uzavierky do práce. Sme zastali na veľkom parkovisku. Nechybalo tu vecko, okrem nás tu nikto celú noc nebol, mimo toho, že sa tu v noci točil odhrňač.